Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodyry a JavaScript. Venujem sa tu tréningu modulu Objekty 2. Čaká nás úloha, kde budeme maľovať dom. Máme 3 farby a 3 miestnosti. Vieme, že 1 galón farby nám vystačí na plochu 400 štvorcových stôp. A máme určiť, či nám tie farby vystačia. Jedno, ako farbou namalujeme ktorú miestnosť, ide len o to, aby bola namalovaná celá. To znamená, v tomto prvom prípade je odpoveď pravda, pretože zelenú farbu 1 galón použijeme na kúpeľňu, potom 3 galóny, čiže sivú farbu, použijeme na spálňu a na obývačku použijeme modrú farbu. Ako to budeme robiť? Vytvoríme si pomocnú funkciu, ktorá nám určí, koľko galónov farby treba na ktorú miestnosť. A to je jednoducho tak, že tú plochu vydelíme 400, pretože 1 galón farby nám vystačí na 400 štvorcových stôp. Keď dáme 400 deleno 401, tak tá zelená farba bude stačiť. Na túto miestnosť použijeme 4 galóny, niečo nám aj zostane, a na túto miestnosť 3 galóny. To by vystačilo až na 1200 štvorcových stôp. Opäť plýtvame materiálom, ale ide o to, aby sme všetko vyfarbili. V tom druhom prípade máme 500. Na to treba minimálne 2 galóny. Máme tu dve farby iba v množstve 1 galón, takže je to málo. Vyfarbí ma iba jednu miestnosť a ostatné dve miestnosti nedokážeme vyfarbiť ako celé. Takže táto funkcia nám určí, koľko galónov treba na ktorú miestnosť. Hlavná funkcia, v nej si určíme najskôr tie údaje o tom, koľko galónov treba na ktorú plochu. Použijeme na tú pomocnú funkciu, potom budeme mať ďalšiu premennú, kde sa budeme zaoberať tými farbami. Opäť nás zaujímajú iba hodnoty. Jedno, že aká je to farba, a jedno je aj aká miestnosť bude ako farbou vyfarbená. Dôležitá je len to, aby tá miestnosť bola vyfarbená. Či bude červenou, zelenou, modrou, to nás nezaujíma. Takže dostaneme sa k hodnotám tých galónov, pretože sú to texty, musíme sa zbaviť toho údaju galón alebo galóny pomocou známej funkcie parseInt a potom to usporiadame od najväčšej hodnoty po najmenšiu hodnotu. Rovnako od najväčšej po najmenšiu budeme mať usporiadané aj tie hodnoty galónov na jednotlivé miestnosti. No a teraz v sete to namapujeme tak, že budeme zisťovať, či tá plocha je menšia ako počet farieb. Je to nazvané plocha, ale je to zavádzajúce, je to počet galónov, ktoré treba na danú plochu. Ak zistíme, že počet tých galónov je menší, ktoré potrebujeme na danú miestnosť ako počet pripravených galónov, tak je to super. Miestnosť sa dá namalovať. Ak tu dostaneme samé údaje pravda, v tom sete z toho vznikne jediná hodnota pravda, pretože v sete nemôžu byť rovnaké hodnoty. Môžem si to tam už aj dať. Malo by to byť toto. Nič podobné tu nie je. A potom zistíme, či sme naozaj dostali iba tú jednu hodnotu pravdu. A to potrebujeme end. Musí tam byť pravda a veľkosť toho setu musí byť jedna, pretože by sa mohlo stať, že tam bude pravda a false. Toto by bolo pravdivé, ale jedna miestnosť by sa nedala namalovať. Keď tam bude iba
tru, set z toho urobí iba jednu pravdu a veľkosť bude jedna. Podobne, keby bolo všetko false, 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 set urobí z toho jedno false, bude splnená táto požiadavka a nebude splnená potom požiadavka, že ten set obsahuje pravdu. No a tu, ako som povedal, vydelíme tú hodnotu 400. Môžeme to otestovať. Nebolo to ťažké, len troška ťažšie to bolo na pochopenie toho, čo vlastne chceme urobiť. Opakujem, že nie je dôležité, ako farbou malujeme ktorú miestnosť, dôležité len je, aby sme ju vymalovali celú a aby sme vymalovali všetky miestnosti.